Kiedy sobie drili, to i drill. Ale fur na pejs ty si z otáčky si šiel, nie? A ja ďalší. Fur na pejs. A ukáž ako... Vygoval si, keľo si z ňu. Miki. Miki. Keľo si z ňu vytrimol. A ukáž ako mala. Co? To je jak vedro. Vedro. A má takú masku, jak spúčiš jak hamburger do piči. Nie. Tlustú piču. Tlustú takú. A vylezal si vás. A čo? Jebal. A rezal si do nej, hej? Jo, to je možno ty žil sebe. On ide na plno, nie? Tak. Tak sa má. A je to jeden teraz co? A robila aspoň au. Kričela či nekričela? Na kedy skričela? No tak kedy? Chuj máš potom, keď tam kedy skričela. Daj mi aj svoj. Čekaj, Pojedeme dva. Oj mi daj mi kulic. Čemu oni kratno? Teraz si kuril, Miki. Tak dve harka mi dal. Čas si teraz zakuril. Ale jak dneska šumne vonka je nemyky. Ej, no peru to piču dreva. Ale Miki fajno mala piču, hej. Fajno mala piču. No. A si ko si dzigel? Iba ju? O daj pokoj tomu svitu. A si iba ju, more! A prejku, ale ženu si A uznala. dve roky, to časničky. Cigal si časničky, hej. To ja to robil. Stajku. To frajer bol do piči potom. To ty taký... To daj, kusaj. Tak, no tak si robil. Naučil mi že hoši. A to si... Krútil si. Naučil mi že hoši. Tak fajna línia. Juj. A tak ho hneď to ty nerobil. Pohaj. Daj struka. Staj, kusaj. Byl si ju, keď si ju dvigal polici. Byl si ju polici, keď si ju dvigal. Jo. Keď si driljal. Jo. Nema chybu do Poha. Ty zase to bolo. Porada. No ty si neznaš poradiť, musíš aj byť. Jo. Vyčkaj piece, keď zgače. No a poriť sa keď piješ. Po piči musíš ju byť. A dej. Tá drila. To driljal len. Hej, jak si horí. Tak si horí. A ukáž, jak si krúcil. Ja. Na 88. Tak. Ale. Tak. Tak. Aj. Joma. Tak si krúcil. Boha. Ja zase. Tak ty krúcil, hej? Tak dej z tebe jednu. A ona tak ho to nerobila tak. Nie, tak robila. On kričela. Ona jak robila z rycu. Ja rezal. Ty rezal. Ja trval. Rúbal si jak pes. Piču povedala. Ja co ty domáš? Jak sa dáš do pične? Tak ty tak dzigala jak diablo, tak už není. To dze. Tego chápeš? Bazen. A ukáž ešte, jak si krúcil. Jak ona ti... Tak nie, Až tak na, až kričal na. Ona to kričala. Joj. Iba joj. Joj. A ty mala dala ešte viacej. Ej. Riku. A ty si ju bil. Ja až blačela. No. Tak chudoj. Co? Hej. Oddygal si odručil, ne? Nie, nie odručil. A čo? Šuljala. A to si dala? Palenky. Palenka, víno už nepiješ. Ja som si pol Ale palenku. kaže te bojela. A jakú palenku si pil? Da ti zove starú jala, chuj. A ja znam, tak sa pýtam, ne? Šokoláda takedy, Marianka, konjak, Brandy. A whisky? whisky. Brandy. Konjak! To może ja tam tu cici? Chuj! Siedzi sobie. Ach, pozdrav tvoje ma. Palec tu jaký slimak šimný. Gde? Tu! Gde ga gledaš? Chuj, no ja zabim. Za para máš se. Nie, Ja ho jedem. Čo? A pivo nechceš to pať? nemáš na to taká kamera. Tak sa má Gde kamera. vas pivo? Si, bo ja celý čas, tak sa to musím povedať na celé video. Gde vas pivo? No, pero tam. Hej. Pali. Gde ni? Idem si kúpiť.
Kupim ci piło, kiedy poradnie za to. Pójdź Hej, kupim ci piło, kiedy poradnie zatańczyłeś. A się on chce posypać. A ty dobra. Dobra, ja bym to, ja bym to. A kto bude grać? Ta ja. To hraj. Czekaj. No, ta czekaj, no, ta hraj. Powiedz, ta hraj. No. Jusku hraj. Jusku zubov. Nie, powiedz jeszcze. Nahoj se Jusku stari. No, tam znam. Da piše ta njegov jedno. Za zabutova. I... No, dawaj. Oj, hajde. I dalej Tino. Zapaszę. Joj, to jest casa nešto. No rób. A na moderne nasze to dyskotekowe. Zabił. To jak to? Pojebał chodźcie. Co czort? A ja znam tu. No, tak to. Pojebał kamarata Kukuczku. Ja mu wziął. A ja ostał. No, ta tebe chcel trimať, Božičko, nie? Ta... No daj tribe. A ja ho wziął. Tak się A ma. 4 roky mladší ja. Hej, Poslouchaj, Marek. čakaj. No, a teraz to. Tam już chuj. To już chuj, tam na idzie. Na toto. Jak się powie? Na sebiaczku. Na sebiaczku, hej. No. Wyrośnie 3 kuźka. Miki, a teraz już to spytaj. Za to te roki z Kelo żyjesz, Kelo raz się podzygał żenu, Kelo się ma żeni. 2. Chyba 2? Słaby Szymon, to co?